Takže máme si zvyknúť na čoraz viac cudzincov. Pozrite sa, my musíme nastaviť v tej pravidla na ktorá tu bola spoložitia, predtým, ale my nezastavíme vývoj únie ani nie sme izolovaní plotom. Áno, budeme si zvykať na čoraz viac udalostí okolo útokov. Musíme si oveľa viac zvykať, že to už nie je len v televízii, že sa to stalo v Británii, vo Francúzsku. Sme otvorený trh, budú sa veci diať aj u nás. Nemôžeme žiť v izolovanom svete, zadebnenom.